kolega Sirovi osvedčil svoj povestný zmysel pre ostrý humor a povedal mi, dobre, to je, už máme iba 8 diplomov. Samozrejme, máme už iba 3 pre kategóriu chlapci do 20 rokov. Na 3. mieste sa umiestnil so 4,5 bodmi Marek Karas, KSŠM Bratislava. 2. miesto, 5,5 bodu Martin Jablonický, ŠK Osuské. A majstrom Slovenska juniorov v Rapid Šachu sa stal Jarduš Pekáč, to je mladosť Žilina, 6 bodov. Chceme udržať ďalej. Chlapi, trénujte, makajte na sebe, aby sme boli lepší a lepší. Poprosím potlesk pre medailistov do 20 rokov. Chcem sa poďakovať všetkým vám, nášmu zboru rozhodcov, pomocníkov, zhruba okolo 20 ľudí sme sa o toho vás starali, aby sme vám čo najviac príjemnili dnešné podujatie. A samozrejme najväčšia vďaka patrí vám, ktorí ste dnes prišli a zohrali všetky tie dobré partie. Ďakujeme vám za účasť. Dovidenia, majte sa pekne.